slovenského hokeja Vére samostatného Slovenska. Hokej sa stal veľmi populárny aj vzhľadom k tomu, akú históriu má za sebou, aj vzhľadom k tomu, aké osobnosti z neho vyšli. Alebo štart od nuly a vzostup na vrchol. Každý sa snaží dokázať tomu veľkému svetu tam za oceánom, že proste aj my, ten malý národ, aj u nás sa vie hrať dobrý hokej. Druhá časť nového dvojdielného dokumentu RTVS Zlatí chlapci. V piatok večer na Dvojke.